Čaute ľudia, dneska si niečo proste ukážem Grova Garden. Ako sa snažím toto zobrať, ale to sa nedá. Nightshade. Zasadím to. Ja by som niekde tu išiel. Dám si tento poď. Kozmetiky, je tu niečo dobré? Počkáme minútku. Mám videl som to niekde tu. To je Dragon Fruit ďalšia. A to je Nightshade. No. A koľko mi dá ten Nightshade? Dám how much is this watch? Ach, 3000. Čo? Nastaknuli to. Je potrebujem tie watermelony. Bambo. Dobre. Ešte musím... Čo to chcel? Spirit. Je. Jaký spirit? Ja sa si odpojím. Uvedeme... Vám chcem ukázať, že niečo je pod mapou proste. A nejaké skryté miesto. No. Staré má prémium a idete tu, tak ten typek, čo nemá prémium, proste sa mu neukáže toto, tieto dvere. Ale mne instantne. Ja vám overím, že mám fakt real prémium. A to tak, že tu je helikoptéra za prémium. Idem tu a vidíte to. Takže ja som ho nezískal, ale proste som ho kúpil. Pôjdeme ku lodi. Bum! Keď opustíte helikoptéru, ale nedávate pristávanie, tak vám to nepristane. A toto je prvá skrytá miestnosť. A druhá je tu. Idem tuto a tady. Potom tu je jaskyňa. Čo tam pôjdeme rýchlo. Tam mám si spieť 45, čo je max. Ja mám Game Pass. Ja mám tento Game Pass, tento a tento. Mám 5 Game Passov. To môže byť. Ani nemusím svietiť. To je jedno, jak tu pôjdete, ale ono sa to tu otvára a je tu nejaká jaskyňa. To vypadá jak tajná komnata. Teraz musíme ísť tam
Ešte musíme ísť tam, kde je benzínka. Benzínka je tu. Vidíte to, keď je hlínu, tak sa vám stane toto. Mne sa to niekoľko stálokrát a idem. Jedno, jak tam dorazíte, to je všetko jedno, jak tam dorazíte. Jak tam dorazíte, ako chcete. Tu. A nejdete do benzínky, ale tu. Tuto je skrytá miestnosť a to je agencii. Tuto je taký. A keď všetko zapnem, a to úplne všetko, čiže sa rozsvieti. Áno. Tuto sú všetky skryté miesta. Je ich železo 300. A tuto vždycky sú tie stoličky. A hej. Tak, ešte v benzínke je také miesto, že keď pôjdete do chladničky, tak tu je proste nič, tu je nejaká medze alebo prebuk, ja neviem. A mne sa zdá, že s tým počítal Wolfpack, teraz je to Voldex. Tu je ešte taký prebuk. A tuto je natankovanie auta. Tuto je jedno skryté miesto, kde sa dáva ťažko dostať. Pretože ono toto je na krivo. Zoberieme si spacák a idete tu. Alebo tak. A tak, tu je nejaký priestor, a tuto sú vždycky nejaké tlačítka, ale teraz to nie. Ja to by bol na dlho. A že aj tuto sa nejak dá prebugnúť. Som trochu tu a nejde to. Ja som rozmýšľal, že pôjdem cez propy. No. Tak dám tie propy a dám, že tak. Aby to bolo rozdelené a toto sa nedá. Musím ísť tak a ešte nejak sa prebugnúť. Tam mňa to vždycky tam spavne. Bum, bum, bum. Teraz to skúsim. Trochu toto je zagaučované, ale ono to fakt nejde. Skúšam všetko. Ale fakt, toto sa nedá. Vidíte to? Proste nejde. No. Potom, ako viem, to potrebujete rebrík. Olej do... Takže... A musíte ísť tuto. Potom si tu dajte rebrík a dať tu spacák. Tak, a teraz tu skočte. Ako snažte sa to nepokaziť. Ja ste
pod kostolom. A tu je rakva. Ja si tu dám toto. A nedá sa tu prebuknúť. Ale opa. Potom, ako viem, tak musíme ísť. Takže zoberte si, aké auto chcete. A musíme ísť niekde na nejaký kopec. Neviem, kde to je. Je to niekde tu? Neviem. Tu, počkajte, lietadlo. Áno, tuto. Tuto to je. Jedno, fakt, jakým auto pôjdete. Ale najprv vám ukážem inú cestu, jak sa tam dostať. Tu je taká mini vec. Tu je také ako podzemne. A keby ste chceli cestu dejú, tak ono to je tu. Ono to je fakt easy. Teraz pôjdeme niekde. Musíme ísť do nemocnice. Ale nie hneď do nemocnice. Musíme ísť tu. A tu je taká divná miestnosť. Kliknete na agencii. Potom idete do knihovny. No, to je hneď blízko. A potom, keď pôjdete tu, tak je tu toto. A teraz sú to ako iné veci, že v múzeu, keď dáte tuto, to nedávajte. Tu je taká knížka. Ona sa dá získať ľahko, ale to trvá dlho. Dáte to tu. A vidíte to? A je to nejaký pán. Fakt robí divné zvuky. No. A ja vám ukážem také veci. No. Ja vám najprv ukážem ešte takú vec. Ale potrebujeme ešte limuzínu. A potrebujeme niekde ísť, kde môžem dávať propy. Tak. A vidíte to? Ja môžem dať rýchlosť. To sa asi nedá. A vy to asi neviete, čo chcem robiť, však. Potom ešte ukážeme si hack, jak skakať s koňom, ale do výšky. Že nie je tá normálna. Ja mám zo tej spôsoby. A sú fakt dobré. Tak. Vy sa asi pýtate, čo robím. No ja vám to vysvetlím. Keď ste v Dangozami alebo hejterami, tak pozor. Toto je hater car.
Dajte si to do červenej. A dajte si turbo, aby to bolo rýchle. Ešte aj toto červené. A toto je Dango zájmy. A to je žlté. Dango Sky. Počkej. Kto to tu je? Ja už som použil všetky autá. Tak ja si vymažem profil. Dáme si to v hociakej farbe. To je jedno proste, čo máte za auto a čo je za farba alebo tak. Vy si robte podľa svojho. Ja som sa iba chcel pozrieť, kto to tu je. Ja sa dám asi na skateboard a idem vyliezť na fontánu. No to je easy. Ale že sa to dá hacknúť skateboardom. A o tomu neverím. Čo? Takže prvý spôsob je jak lietať s koňom, ale toto nie je s koňom. Toto je ako sám. No, máte hurt týmto v animáciách a keď dáte, že bum a máte nejaké backflipy alebo čo. Aj tu nechám. No, potom ideme tu a spavneme si hasičské auto a koňa. Vy sa asi pýtate, prečo hasičské auto a koňa? No najprv toho koňa, to ešte nedávajte. Dom si nestávajte ani. Musíme ísť tu. Tu. To je jedno na jakom mieste. Nechajte si dom zakliknutý a konia tu proste nechajte. Zoberte si loptu. Vy sa si pýtate, prečo loptu? Ono to je trochu také magické. To je jedno, jaký dáte barák, je to proste jedno. Ale vidíte tie mega jumpy? Toto je prvý hack bez konia. Ešte. Ale keď napíšete do chatu AFK a dáte toto, robím si srandu. Poďte na konia. Hej, to funguje. A potom dáte loptu. Tak máte veľký jump. Uí. Ja vám aj môžem ukázať, že z obchodu, ja z tohoto hotelu vyskočím až tu do Haven Plaza. Uí. No dobre, není to taký veľký odraz. A možno som to zle skočil. Ono to trochu blbne. Keď máte toto, tak vám to trochu blbne a driftujete. Jak na aute. Ale teda nemusíte tu dávať profil, ale proste vyskočíte a ste tu. Uí. A ja sa s vami lúčim. A čau.